Zdravím vás, priatelia. Tak ideme sa pozrieť na znamenia zverokruhu, aj keď to veľmi nerada robím. Samozrejme všetci sme jedno, ale každý prežíva inak tú situáciu. Záleží, že každý z nás v podstate záleží od toho, čo riešime. To znamená, že každý z nás rieši niečo iné. Ale chcem len podotknúť, že samozrejme každý sa aj na ten život pozerá inak a podľa toho sa vyvíja jeho situácia. Čiže je to veľmi komplikované robiť takéto znamenia, pretože skutočne my žijeme každý niečo iné. V podstate veľmi podobné veci, ale nie je to o tom, že napríklad niekto môže riešiť vzťah. Aj financie, aj prácu, aj sťahovanie, hej. A niekto momentálne stagnuje. Čiže napríklad ja vám tu spravím výklad na barana s tým, že ohľadom financií a niekto neuprednostňuje v tom živote až tak tie financie ako ten vzťah. Čiže niečo sa môže trápiť kvôli vzťahu, aj keď tam môže mať problém s financiami, ale hlavné je pre neho prioritný ten vzťah, ak mi rozumiete. Čiže preto tie výklady, náznamenia, proste pre mňa za nič, ale idem vám to pozrieť, dobre? Takže, ideme na barana. Na 3 karty. Čo bude riešiť baran, tatínko? Čo bude riešiť baran do konca roka, do Vianoc? Takže, vy tu máte nejakú spravodlivosť, čiže konečne vám nastolí nejaká spravodlivosť, alebo vy tu niečo odseknete, hej? 2 pohárov, je tu láska. Spravodlivosť, čo sa týka lásky. Vykladám teraz pre baranov. Spravodlivosť, čo sa týka lásky. Je tam harmónia. Čiže vy tu máte krásne zázemie. Konečne niečo, čo vám patrí, vy tu máte, vám tu prichádza. Ak ste sa tu kvôli niečomu trápili, barani, no tak máte tu momentálne nádherné energie, čo sa týka vzťahu. Dobre, do konca roka sa tam vyriešia nejaké vzťahové problémy a máte to tam naozaj krásne. Ideme sa pozrieť na býka. Bík na 3 karty, tatínko. Čo bude riešiť do konca roka bík? Tu je vlastne nejaká vyrovnanosť. Král minci, cisár, král minci, čiže financie. Áno. Dávajte si pozor na to, aby ste tu bíci veľmi nemíňali do toho konca roka, pretože môžete naozaj prísť o veľa. Dobre? Je tu král minci, čiže tie financie tu máte, ale budete možno trošku nešťastní, pretože dá sa povedať, že tam rozhadzujete. Dobre? Som to opačne dala. Dobre, ideme sa pozrieť na blíženca. Čiže blíženci, zlatička. Čo budú riešiť do konca roka blíženci? Čo tu vidíme u blížencov? Pozrieme sa takto trošku bližšie, ja som slepá. Ježiš, vy tu máte porážka, harmonia a očakávaní. Ja pociťujem u tých blížencov, že oni ako keby sa nevedeli rozhodnúť, v podstate blíženci, vy máte 2 osobnosti, hej, to sa tak aj hovorí u tých blížencov. Vy tu máte nejakú porážku, čo sa citov týka, potom tam je zase harmonia a zase očakávania. Čiže čakáte tu na niečo, čo sa zmení a ako keby ste to nemohli dosiahnuť, čiže je v tom porážka, aj keď sa porozprávate s niekým. Ale vy ako keby niečo príjmete, je tam potom tá harmonia a znovu očakávanie sa to zmení. Čiže vy sa tu točíte v nejakom kolese, v nejakom kole, z ktorého neviete výjsť, dobre? No a stále to bude do konca roka takisto. Čiže pre vás sa tu ako keby nič extra nemení. Dobre, zlatička? Rak. Ideme sa pozrieť na raka. Do konca roka, čo tu bude riešiť rak, tatínko? Čo tu bude riešiť rak do konca roka? Ideme sa pozrieť na raka. Dobre, ideme sa pozrieť, čo to tu máte, zlatička. Vy tu máte nejakú novú ponuku, raci. Vy tu máte nejakú novú ponuku, čo sa týka práce, nejakú pracovnú ponuku. S niekým tu niečo začínate pracovné a budete mať obrovskú úrodu z toho, čiže máte tu aj silu, aby ste to zvládli, raci. Čiže vy tu máte naozaj nejakú výbornú ponuku. Počkajte, ja si na vás ešte doložím. Vy tu máte nejakú pracovnú, fantastickú ponuku. A máte tu obrovskú radosť. Čiže vy tu zarobíte nejaké nádherné peniažky, raci, do konca roka. Tu máte fantastickú nejakú pracovnú ponuku, ktorá je veľmi úrodná, čo sa týka financií. Dobre, ideme na leva. Čo bude riešiť lev do konca roka, tatínko? Čo bude riešiť lev do konca roka? Levi, čo to tu máte? Čo vy tu máte?
No, vy tu máte rozchod, zlatička, krutosť, kráľovnú nejakú minci, čiže zabezpečená žena, krutosť, rozchod. V podstate vidím tu rozchod, vidím tu človeka, ktorý keď sa rozíde, začne mysleť, lebo vy začínate tu namyslieť na financie, vy tu máte veľmi zlý vzťah nejaký, je tam nejaký rozchod, je tam naozaj nejaká bolesť, vy ste krutí, dá sa povedať, hej. A vy tu naozaj idete do toho, do seba a do tých financiách, čiže začínate sa hltiť, čo sa týka financií, začínate mysleť na peniažky a idete ako keby fakt, že very strong, čo sa týka toho finančného zabezpečenia. Dobre, takže takisto. Levy, vy tu máte to, že sa začínate starať veľmi o tie peniažky a tú citovú oblasť, ako keby ste krutí v tej citovej oblasti, čiže tam už odsekávate, neveríte v nejakú lásku, alebo čo, sklamali ste sa a je tam bolesť u vás, hej? Levy. Ideme sa pozrieť na pannu. Panna, čo vy tu máte? Čo vy tu máte do konca roka? Čo tu budete riešiť do konca roka, panny? Tatínko, čo budú riešiť panny do konca roka? Tie panny sú teraz nejaké také roztržité a nevedia, kam z konopy. Asi evidentne. Pozrieme sa na nich. No, čo to tu vy máte? Samé fialové karty. Fúha. Vy tu na niečo čakáte, kde je stále porážka, stále to odkladáte, dúfate, veríte v niečo, že sa niečo tu zmení a vy tu vážne trpíte, panny. Takže von z toho. Von z toho. Vy tu odkladáte nejakú situáciu, ktorá vám ubližuje, v ktorej ste stále porazení, v ktorej proste vám to nenormálne ubližuje a je to márnosť, je to zbytočné, je to pre vás úplne zbytočné. Čiže máte z toho odísť, ale neodídete do konca roka stále to isté do kolečka, hej. Váhy, ideme na váhy. Tatínko, čo čaká do konca roka? Váhy. Čo čaká váhy do konca roka? Dobre, zlatička. Čo čaká váhy do konca roka? Takto. Ono mi to tu strieľa. Váhy sú nejaké rozčúlené. No, zase tu máte nejakú pohodu, očakávaniu, harmóniu. Takže zase tam bude niečo, že bude celkom kľud. Ja skôr cítim, že vy tu skôr vo financiách budete niečo riešiť, nejaké máte očakávania, čo sa týka financií. Je tu pohoda, je tu harmónia, čiže váhy, vy tam máte celkom takú harmóniu, dá sa povedať, ale to skôr, kde tam je, tatínko, to očakávanie? Hej, je to financie, čiže kráľovna minci. Vy tam máte vo financiách nejaké očakávania, či budete očakávať stále niečo, čo sa má zadariť. Ale čo sa týka súkromného života, je tam spokojnosť, je tam harmónia, dobre? Takže ideme váhy na škorpióna. Tatínko, pre škorpióna chcem sa spýtať, čo tam čaká škorpióna v dohľadnej dobe. Čo tam má škorpión do konca roka, do tých Vianoc? Čo tam bude mať škorpión? A čo tam má? Ja mám zlomený necht, takže I'm sorry. Škorpión. Škorpióni. Tie karty sa to tak budú berú. Škorpióni. Úroda po finančnej stránke, máte tu veľkú odvahu a je tu veľká zmena, čo sa týka financií. Čiže vy tu tiež očakávate nejakú zmenu, nejaké prilepšenie, ale tiež tu niečo odkladáte, čo máte spraviť, škorpióni, aby vás to privedlo do tých krásnych financií. Dobre, čiže tu je naozaj úroda. Tuto by ste mali niečo krásne zarobiť a vy tu odkladáte nejakú príležitosť, niečo, na čo myslíte, vy tu odkladáte a vlastne tu nad tým, keď to spravíte, idete do zmeny. A tu už naberáte odvahu, čiže máte tam v podstate, máte tu dvojku minci, máte tam naozaj nejakú, do konca roka, vy spravíte niečo, čo vás privedie do tej finančnej stability. Dobre? Strelec. Čo tu má tatínko strelec? Čo tu má strelec? Čo tu má strelec, tatínko? No, tu vám vychádza slniečko, zlatička. Je tu nejaká skúška pre vás. Je tu rozkoš, milovanie, krásne zážitky, hej. Také náplnenie v tej láske. Je tam veľa sexu, veľa intimity do konca roka.
Je tu trojka minci, je tu nejaká aj pracovná skúška, ktorú vy by ste mali zvládnuť na 1,000,000%, pretože vám tu vychádza slniečko. Čiže zase finančná stabilita nejaká, dáte sa tu ako keby, to slniečko znamená, že to ste vy, čiže idete do nejakej hojnosti a ja tu vidím do zamerania sa na financie, hej. Ale vidím tu aj nejakú rozkoš, čiže vás tu nejaká láska alebo niečo v tom zmysle posúva do finančnej stability. Do nejakých finančnej spokojnosti by som povedala, hej, čiže budete mať dostatok, strelci. Kozoroch, posledné znamenie a ešte tam je ryby, dobre? Ešte vodnár, dobre. Kozoroch, čo čaká Kozoroha do konca roka, tatinko? Čo tam má Kozoroch? Dobre. Kozorožec. Cisár. Márnosť, zdržanie. Vy ste si tu niečo, Kozorohovia, po niečom túžite. Vy ste si tu niečo stanovili, nejaký cieľ, ale stále vám to nejde. Je tu stále len nejaké sklamanie, sedmička mečov, nejaké sklamanie, je to márnosť, máte pocit, že proste sa vám to už nesplní, máte pocit, že sa to nikam nehýbe, proste stále je to dookolečka to isté. Je to zdržanie, to znamená, že stále niekto vám, stále sa ako keby snažíte niečo aj ukončiť, hej, ale nejde vám to. Stále tu prichádza niečo, prečo niečo obnovujete. Dobre, čiže stále tu niečo obnovujete a potom zistíte, že vy dúfate, že sa vám, akože dúfate v niečo, nejaký cieľ, že sa vám naplní a ja tu vidím skôr citovú stránku, že proste máte pocit, že môžete mať nejakého človeka, ale stále tu vidíte nejakú porážku, stále sa tu niečo deje, že vám to zlomí ako keby srdce, alebo zobere tu nádej, že môžete byť s tým človekom, alebo niečo, hej. A potom zase ste tu v takej pozícii takého vyselca, že čakáte teda, že čo bude, hej. A je tu skáza, je tam koniec toho všetkého. Čiže je tu 10 meču a vy to pochopíte, čiže je to skáza, ale tá 10 mečov je dobrá v tom, že v podstate vy si uvedomíte, že už je koniec, vy to nejako aj citovo sa odpútate, je tam bolesť síce, áno, ale je to ukončenie. Je to ukončenie toho všetkého, tej bolesti a toho, čo by ste čakali možno aj roky, mesiace, neviem, hej. Čiže vy tu niečo ukončíte, zlatička. Ideme sa pozrieť teraz na vodnára a ešte na rybky. Čo čaká tatínko vodnára do konca roka? Čo čaká vodnára do konca roka? No, čo tu má vodnár? Ja tu vidím človeka, ktorý, dá sa povedať, vodnári, je tu pre vás iba preto, aby vy ste ho finančne, dá sa povedať, zabezpečili. Čiže tento človek vás naozaj, vy tam máte samé sklamania, máte tam meso mečov, to je nová príležitosť, ale vy očakávate, že ten človek sa zmení, alebo niečo v tom vzťahu sa zmení a ono sa to nezmení. Hej? Tento človek vás využíva kvôli financiám. Vy tu nemáte, nevidím tu proste, že by ste boli šťastní. Je to pre vás nejaká skúška životná, hej? Čiže vy máte pochopiť, že ten človek v živote nikdy. A máte tam úspech. Vy to zvládnete, dobre? Čiže vodnári, je tu nejaká osoba, ktorá v podstate ide po vašich financiách a vy tu máte samé sklamania, ale v podstate očakávate, že to zmení a ono vy zase pochopíte, že nie a tu na to odstrihnete. Je to pre vás skúška a úspešne ju zvládnete. Dobre, zlatička, ideme na rybky. Čo tu čaká teda rybky v dohľadnej dobe? Vy tam niečo máte, nejakú skúšku, kde vás finančne niekto zneužíva. Čo tu majú rybky, tatínko? Toto nevyhodím, mám na to dôvod. Bolo to karta naopak. Čo čaká rybky, tatínko? Ideme na to. 1, 2 a 3. Do konca roka čaká rybky. Tu niekto prichádza do vášho života, s kým sa vy budete hrať. To znamená, že nejaká detská energia, niekto, kto v podstate vás tu zabaví, s kým vám bude dobre, hej.
Len problém je v tom, že ako keby tu príde nejaký ešte muž z vašej minulosti a bude vám to kaziť. To znamená, rybky, že vy tu budete mať človeka, s ktorým naozaj zažívate niečo milé, roztomilé, pekné, proste naozaj nejakú takú hrávosť, kíno a proste naozaj krásne chvíle, také, že bude vám s ním dobre, s tým človekom, nasmejete sa, ale vám tu prichádza nejaký bývalý do života, ktorý vám to chce pokaziť. To znamená, že tam bude srdce versus rozum a vy sa tu budete rozhodovať, alebo respektíve budete tu vlastne prežívať niečo pekné s niekým a zároveň vám to bude niekto z minulosti kaziť. Takže skôr tá citová oblasť, rybičky. Dobrá, ukecané. Takže majte sa krásne, zlatička, ešte raz hovorím. Niekto rieši napríklad jedno znamenie môže riešiť aj financie, aj, dajme tomu, citovú sféru, aj čokoľvek a vzhľadom na to, že k čomu on vlastne, čomu je uprednostnené, tak toto v podstate môže on riešiť viacej. Čiže niekto napríklad má problém s financiami, má problém so vzťahom, má problém so zdravím, ale myslí stále na niečo. To znamená, že myslí stále napríklad iba na ten vzťah, bolí ho to a tak ďalej a veľmi sa tým zdravím nezaoberá, ani tými financiami, tak vtedy on si povie, že OK, tento výklad nebol pre mňa, lenže je ten výklad pre ňo. Čiže to sú všeobecné energie. Ja len chcem povedať, všetci sme iní, všetci uprednostňujeme niečo iné. Každý z nás vidí ten svet inak hlavne svojimi vlastnými očami a niekto to, čo považuje za problém, pre niekoho to problém žiadny nie je. Takže len hovorím, ja tie znamenia veľmi nerada robím, pretože sme osobnostní, sme rozdielni všetci a prajem vám, aby ste mali krásny november, december, nádherné Vianoce. Ja ešte budem robiť veľa výkladov, ale ďakujem za všetko. Za tie komentáre, za vás, za všetko. Majte sa krásne.